Posledné dva roky vôbec neboli jednoduché. Lekári a odborníci evidujú náraz psychických porúch nielen u detí, ale aj u dospelých. Mnohé rodiny prežívali ťažké časy a v tomto čase prichádza aj pomoc ústredia práce v rámci zriaďovania rodinných poradní, čo všetko tam ľudia môžu čakať, kto môže požiadať o pomoc a aká pomoc tam na nich bezplatne čaká. O tom sa v 24 podcaste budeme rozprávať s námestníkom ústredia práce Pavlom Brindzákom. Ja som Lucia Stráňavová a prajem vám príjemné pozeranie i počúvanie. Pekný deň, pán Brindzák. Dobrý deň, prajem. Poďme teda. Prajem všetkým pekný deň. Ďakujeme. Prepáčte, poďme teda priamo k tomu. Ono to tak vzniklo, asi dlhšie sa to pripravovalo, predpokladám, ale tak to asi dobre zapasovalo aj vzhľadom k tomu, že naozaj tí odborníci hlásili aj pri tom covide, kde ľudia boli dlho zavretí doma, zrazu boli všetci dlho spolu, okrem toho samozrejme nemohli chodiť do školy, mnohí do práce. Hlásili nedostatok psychológov, psychiatrov, mali sme tu dlhé čakacie doby, čiže aj tam niekde možno vznikla tá myšlienka, alebo už dopredu pri tom ste to pripravovali a tak dobre to v podstate vyšlo. Ono to bolo dlhodobý proces, určite ten dvojročný. V tom priame, v tom covidovom období, je pravda, že to obdobie bolo veľmi náročné nielen pre rodiny, ale pre celú spoločnosť. A v tomto prípade tie deti a rodičia a celé rodiny boli uzavreté a vznikali časté konflikty, napätia, ale napätie celej spoločnosti. Koľko týchto poradní teda aktuálne máme? Sú to zatiaľ pilotné projekty, niektoré fungujú až dlhšie. Naposledy sme sa videli na otváraní rodinnej poradne v Trnave, čiže dokopy, keď správne rátam, je už teraz 5? K dnešnému dňu, teda k včerajšiemu dňu sme už v podstate môžeme hovoriť, že otvorili aj 5. v Humennom. Došlo k dohode podpisom, takže v priebehu 2-3 týždňov vieme spustiť už aj v Humennom. Čiže aby sme boli konkrétnejší, takže máme ich 5, máme ich Trnava, máme Žilina, Nové Zámky, Košice a Humenné. Všetky už, teda tie 4 poradne už aj vykazujú svoju činnosť, sú veľmi aktívni, je také, môžeme aj štatisticky povedať, že také najčastejšie problémy, vypuklé problémy, ktoré sa nám tam ukazujú, sú výchovné problémy, vzťahové problémy, generačné problémy. Môžeme hovoriť aj o nejakom poradenstve individuálnom, párovom, môžeme hovoriť o sociálnom poradenstve základnom, ale aj špecializovanom. Čiže dá sa povedať, že naozaj to spektrum je široké, ale zdá sa, že naozaj často sú to aj také tie výchovné otázky, keď si ľudia nevedia možno už nejak pomôcť s dieťaťom vlastným alebo s vnúčaťom alebo v rámci rodiny, keď teda žijú dve generácie. Určite je to dané tou pandémiou, že tie deti nemali dostatočne sociálne kontakty s rovesníckou skupinou, so spolužiakmi, s prirodzeným prostredím. Komunikovalo sa len cez sociálne siete, vzdelávalo sa cez sociálnu sieť. Musím povedať, že to bolo veľmi náročné pre všetkých. Deti, ktoré vykazovali to uzavretie v rodinách, v bytoch, domoch, vykazovali takúto depresiu, úzkostné stavy, často aj agresivitu, ak nemali naplnené svoje potreby. Takže tak generačné problémy vznikali aj medzi rodičmi, ale aj starými rodičmi, lebo často pomáhali, aj keď sme si môžeme povedať, že starí rodičia boli trošku viac odklonení od svojich detí, od rodiny, ale napriek tomu aj tí starí rodičia pomáhali a tam vznikali veľké napätia. Čo sa týka tých poradní ako takých, skúsme teda povedať štruktúru. Naznačili sme, s akými problémami sa ľudia obracajú v tých fungujúcich. Čo sa týka tej pomoci, ktorú tam ľudia nájdú, čo tam na nich teda čaká, keď sa objednajú do tej poradne, akým spôsobom sa môžu dostať do tej poradne. Hovoríme teda o bezplatnom, to zdôrazňujem. Je to bezplatné. Ja som veľmi rád, že Ministerstvo práce, Ústredie práce tento projekt spustili. Je pravda, že tieto iné poradenské služby sú veľmi finančne náročné a nie každý mal na to
nemá na to, aby si toto mohol dovoliť. Dnes, aj keď hovoríme, že je to veľmi moderné mať, dnes je také moderné, keď hovoríme, že máme psychologa svojho kauča, ale to sú ľudia, ktorí si to môžu dovoliť. No, sú nemalé sumy, často sú aj dlhé čakacie doby. No? A dlhé čakacie doby. Ak ešte môžem hovoriť, že trojmesačná dlho čakacia doba nie je ešte ako na Slovensku tak dlhá, ale ľudia, ktorí potrebujú pomoc, potrebujú mať aj bezplatnú, aby sa dostali rýchlejšie a bezpečnejšie. Čož u týchto rodinných poradní je v tom výnimočnosť, že je to takéto intimného charakteru, nie sú to odporúčacie cez inštitúcie. Ľudia sa môžu sami rozhodnúť, že vyhľadajú túto pomoc. Čaká ich tam odborný tím od psychologov, sociálnych pracovníkov, špeciálneho pedagoga, ale aj taká tá právna pomoc, takže máme aj právnikov. Od psycholog poskytuje poradenstvo či pre jednotlivca, či pre párové poradenstvo, individuálne poradenstvo, od sociálnych pracovníkov tie základné informácie, na čo môžu dostať informácie, ako si vyhľadať pomoc, na čo majú nárok, keď dojde k nejakému problému. A v rámci, môže to byť informácia poskytovaných služieb pre ZTP? Môže to byť v dávkach? Môže to byť rodičovských konfliktov, ako riešiť rodičovský konflikt, ako hľadať pomoc aj u nás, ale aj prostredníctvom iných služieb. Že toto si myslím, že takáto služba je výnimočná v dnešnej dobe. Ja som rád, že sa to vracia a má to aj dlhú historickú stopu za sebou. Čo sa týka toho, sú to síce rodiny, ale napríklad, ak sú dieťa, ktoré má nejaký problém, je to aj tak, že musí rodič napríklad zavolať alebo objednať sa, alebo môže napríklad aj dieťa sa, ako to funguje prakticky? Môže byť prizaj dieťa, ale potom aj tak, či tak musí byť kontaktovaný zákonný zástupca, nakoľko musíme riešiť, ak je konflikt v rodine, nemôžeme ho riešiť len s dieťaťom, ale s celou rodinou. Ak je konflikt, tak je to konflikt na obidvoch stranách. Ale ak dochádza k týraniu a zneužívaniu, tak do toho musí vstúpiť aj sociálno-právna ochrana. Musí vstúpiť do toho komisár pre deti, musí do toho vstúpiť polícia, ale napriek tomu musíme stále informovať a volať k intervencii aj rodiča. Čiže naozaj veľmi závisí. Ale tá dostupnosť je taká, že aj napriek tomu, že máme 5 zatiaľ poradní, to ešte neznamená, že tá rodina nemôže prísť z iného, z inej obce, mimo kraja, mimo okresu. Naša úloha a náš cieľ je v budúcnosti otvoriť ďalšie poradne. A toto sú pilotné, budeme si overovať, čo by sme mohli zlepšiť pre priamo túto činnosť a prácu pre túto rodinu, ako zefektívniť činnosť, ako ďalej sprostredkovať informácie a pomoc. A môže to prísť o hociakého okolia. Čiže budete postupne aj podľa toho? Áno, máme 4. Naša taká predstava je, že by sme mohli otvoriť v budúcnosti takých tých 46 poradní, tak ako máme pri úrady práce 46, viem si predstaviť, že by sme vedeli popri tom týchto, aby sme mali taký ten dosah tých služieb v rámci úradov práce, v rámci presieťovania ďalších poradní a ďalších služieb pre rodinu. Viem si to predstaviť. Čo sa týka tej dostupnosti, teda hovoríme o tom, že môžu prísť ľudia aj z iného okresu, že aj keď zavolám do Trnavy z Osenca, alebo teraz rozmýšľam niekde zo Záhoria, nie je s tým problém, že ma odmietnú. Nemyslím si, že zatiaľ by mohlo nastať. Môže nastať v budúcnosti, ak bude v údzovkách, poviem, poptávka o túto službu, že môže vzniknúť pretlak, ale ja si myslím, že do krátkej budúcnosti po roku 2023 môžeme otvárať ďalšie. Takže je to pilotné, budeme to overovať a nemyslím si, že by sme nemohli toto otvoriť. Čo sa týka toho
fungovania. Je to tak, že ja prídem, nájdem si na webe napríklad konkrétneho úradu, alebo majú konkrétnu stránku tieto poradne? Každá konkrétna poradňa má svoju webovú stránku, aj mailovú stránku. Teda mailovú je to ROPO, mesto, teda keď poviem hovoriť Žilina, takže ropo.za@uposvr.gov.sk. Čiže a napríklad nájdu takúto, ak by bol niekto neúplne zdatný, že si to zapamätá, tak vie si nájsť napríklad aj na stránke ústredia práce, že nejakú sekciu, že rodinné poradne, a tam to teda vylinkuje. Určite aj pod ministerstvom práce, aj pod ústredia. A čo sa týka toho systému, teda je to tak, že ja si poviem, že zajtra mám napríklad voľno, v utorok, dajme tomu niektorý týždeň, tak sadnem na autobus a idem tam, pozriem si prípadne, odkedy sú tam, alebo je lepšie a máte to overené, že je tam telefonický kontakt, že sa nejakým spôsobom akoby objednať. Môžu sa aj telefonicky objednať, ale môžu prísť aj konkrétne priamo do poradnie a máme tam človeka, ktorý bude základné informácie podávať. Nemyslím si, že... Ešte taká vymoženosť týchto rodinných poradní aj v tom, že môžu prísť aj po obede. Mm-hmm. Hej? Lebo často tie rodiny sú zamestnaní rodičia. Často tie poradne, ktoré máme aj v iných pod inými rezort, tam je ako aj ministerstvo školstva má svoje poradne. A oni väčšinou fungujú tak, že do obeda, lebo oni sa venujú takým tým výchovno-vzdelávacím problémom. Samozrejme aj tej rodine dávajú poradenstvo, ale takým tým takým tomu väčšiemu spektru problémov práve táto poradňa je dobre na to, by mala byť dobre na to a je dobre nastavená a kľudne môžu prísť aj po obednejších hodinách. Ak sa dohodnú, že v tomto čase by sme radi celá rodina prišla, a nie je problém. Ľudia si nebudú veriť, že je to teda bezplatné, ale teda naznačili sme, že áno, je to financované z europeňazí, keď som si to dobre pozerala. Áno, je to z europeňazí. Na ako dlho máme na toto peniaze? Nastavený projekt máme do roku 2022, určite bude možnosť ešte nejakého predĺženia, ale my už pracujeme na novej koncepcii a nových víziev, takže ja si myslím, že prekrásne plynulo prejdú tieto 5 poradní a budeme otvárať v novej výzve ďalších tie poradní, takže neobávam sa, že by došlo k prerušeniu alebo uzavretiu, ukončeniu prevádzky týchto poradní. Nemali ste problém aj v rámci toho, že mnohí ľudia aj riešia nejaké problémy v rodine, že to chceli riešiť a vyhľadávali psychiatra, psychológa. Naozaj sme registrovali aj z terénu to, že je problém, že ich nie je veľa. Čiže nemali ste vy problém pri obsadzovaní týchto pozícií, alebo ako to mám pozvať, alebo na tú spoluprácu? Či je to teda celkom z vašej strany bol v pohode to? Je, lebo tých psychologov v spoločnosti, aj keď nám veľa študuje psychologov, ale musím povedať, že niektorí sa uplatňujú v tej svojej komerčnej sfere alebo svoju prax. Klinickí psychológovia si otvárajú svoje poradne. Ale si myslím si, že ak sa nám overí, že to je úspešný projekt, tak si myslím, že nebudeme mať problém príjmať a uchádzačov psychologov. Teraz nehovorím, že nie je s tým problém, ale zatiaľ máme obsadené. Cítili ste to tam možno niekde aj trošku regionálne, že boli regióny, kde to bolo náročnejšie obsadiť tie miesta, ani nie? Práve, že v tých menších regiónoch to nebol taký problém ako práve v tých veľkých mestách. Zatiaľ nám tu chýba teda Bratislava, najbližšie máme Trnavu, čiže ak by niekto chcel napríklad túto na západnom Slovensku, zatiaľ má najbližšie Trnavu. Do budúcna je v pláne aj Bratislava, alebo Záhorie, alebo nejaký takýto smer? Určite máme aj Bratislavu, určite by sme išli na Záhorie, okolo Malaciek, máme okolo Senice, možnosť južného Slovenska, áno, tak všade tých 46 úradov, kde máme, tak by sme radi, lebo my máme už otvorené poradne, dlhové poradne, a k tým by sme radi pri... Že by sa to nejak zlúčilo. Lebo viete, ono keď, ak by sme povedali, že tak naši starí rodičia hovorili, že nie je do rodiny bez kríža, aj? To znamená, že každá rodina nesie svoje nejaké problémy a niekto, kto ich chce riešiť a sú otvorenejší v tom, aby vyhľadali pomoc, tak nie je to len o tom, že teda máme
konflikty len s výchovou detí, problémy, ale sú to často aj ekonomické ukazovatele. Asi sú ten to COVID tomu tiež nepomohol, áno, v mnohých rodinách. A sú to často aj rizikové sociálno-patologické správanie sa rodičov. Takže to všetko má súvisť aj s ekonomikou, takže často máme rodiny zadlžených dlžbe exekúcií. Takže tie poradne by sme radi do budúcne prepojili, že ak vznikne v tej našej poradni rodine, že zistíme, že máme takýto poradne, tak hneď vieme poskytnúť ďalšiu službu, ďalšie poradenstvo. Takže ako ja to vidím, tú budúcnosť v tom, že konečne nerobíme len opatrenia, ale že máme aj prevenciu. A to sa mi zdá, že ideme správnou cestou. Tie dlhové poradne sa vám osvedčili, ale naozaj je pravda asi, že a to, tu asi bude cítiť dozaj regionálne, že tí ľudia aj ten COVID a možno tí, že nerobili niektorí ľudia, prišli o zamestnanie, že naozaj tam bola využitá aj tá kapacita týchto dlhových? Mm-hmm. Áno, je vyťažená. Nehovorím, že nemám tú štatistiku, lebo no, tejto problematike sa až tak veľmi nevenujem, ale určite vyhľadávajú tí ľudia túto pomoc, že máme mnoho také, že sú ľudia, ktorí chcú riešiť a sú ľudia, ktorí to zahmlievajú. Hej? Uh-huh. A na to sme tu, aby sme im pomohli. Ale ako štatisticky by som vám teraz zbytočne aj skresľoval. Ale myslím si, že máme dosť vyťažené dlhové poradne. Čo sa týka tohto, to je asi taká výhoda, ak plánujete, že väčšina tých poradní zatiaľ vznikala pri ústredí práce. Vy ste to aj naznačili, že do budúcna by tam presne bola jednoduchšia taká operácia, či už v sociálnej oblasti, sociálno-právnej, ak riešime naozaj nejaké vážnejšie situácie v rodinách. Čiže tam už aj fungovalo, alebo mali ste také prípady, kde naozaj priamo potom z tej poradne ste vedeli ich spojiť, že na ústredí práce s pracovníkmi, ktorí ďalej riešili nejakú konkrétnu situáciu. Máme také, áno, v rámci sociálno-právnej ochrany, keď vidíme, že je tam takéto riziko, ale ešte nemusíme úplne zasahovať, že vieme si tej rodine inak pomôcť, tak ich nedodporučíme. Aj? Že navštívte túto poradňu, vedia vám pomôcť, je tam aj sociálne poradenstvo, aj psychológ, hlavne pri výchovných problémoch detí, že nemusíme hneď robiť nejaké výchovné opatrenia, ale odporúčania. Si myslím, že toto je taká cesta toho, že aby sme nerobili hneď vážne rozhodnutia nad tou rodinou, že niekedy im stačí pomôcť posunúť ich k tej správnej službe a niekedy v tej sociálnej práci sa hovorí, že viesť klienta k svojej pomoci. Že ak si viem pomôcť, tak v tej svojej skúsenosti, v tej motivácii, že chcem niečo, že chcem vyriešiť ten svoj problém, nemusím hneď robiť nejaké vážne rozhodnutia. A čím ten možno vy vnímate, že často možno tí ľudia vychovávajú svoje deti a mnohé tie problémy už si nevedia poradiť? Je to možno aj tým, že mnohé rodiny nevyrastajú v takej tej viacgeneračnej domácnosti, ako to bolo kedysi, tým, že mnoho ľudí je presídlených, že nežijú vedľa seba starí rodičia s tými svojimi vnúčatami, alebo je to naozaj aj tým náporom celkovým, tým, čo sa dialo posledné roky, tým, že toho viac, ľudia majú dlhšie pracovné doby, prípadne úplne inak fungujú. Áno, aj štruktúra rodín sa nám mení, aj to viacgeneračné, že nežijeme, ale je to aj tým, že teda dnes starí rodičia pracujú do 65 rokov a v podstate nemajú čas na výchovu vnúčat, teda pomoc pri výchove vnúčat. Ale je to aj o tom, že každý si žijeme ako keby taký svoj život. Že začíname nežiť takým tým spoločenským, takým tým komunitným, kde sme mali viac dopad aj susedia pomáhali, mali takú vzájomnú kontrolu sme mali nad sebou, že lepšie sme vedeli komunikovať. Máme väčšie očakávania možno od spoločnosti ako takej. Máme možno aj väčšie očakávania od svojich detí. Rodičia. Rodičia si plnia také nenaplnené svoje ambície prostredníctvom detí. Ale aj spoločnosť je nastavená na výkon a aj tie deti sú nastavované často aj v tom vyučovacom procese. Vidíte, že hodnotíme výkon a nie pocit spokojnosti, pocit mať takéto spokojnosť z toho, že sa cítim v škole OK, že ten učiteľ má rád,
to nehovorím, že ich nemajú, ale že také tie iné emocionálne potreby, taká tá potreba byť šťastný, ale nemyslím šťastný tak, že je v euforii, ale spokojnosť toho človeka. Dnes každý bere tú spokojnosť a šťastie cez možno finančné ukazovatele, že neriešime také tie drobné každodenné veci, ale aj veci, ktoré nevnímame, že to je OK. Mm-hmm. Možno aj tá komunikácia, že tak nejak menej sa ako keby ľudia v tej rodine rozprávajú a nevšimneme si potom niektoré tie veci, až kým to nie je vypukle, lebo veľa aj tých výchovných vecí, keď sa objaví, tak mnohokrát si to rodičia vlastne ani nevšimnú, až kým sa niečo neudeje, hej, alebo že to dieťa má nejaký problém. Mm-hmm. Málo sa rozprávame v rodinách, málo, keby sme nemali čas, strácajú sa také tie rituály z rodín, takáto rituál, že spoločne sa naraňajkujeme spoločne alebo na večeriame. Kde proste sa nejaké jedlo, aspoň jedno, hej? Také, ne, alebo také rituály, ako je sobota, nedeľa, ako keby bola, že navšteva, navšteva starých rodičov, alebo rituál navšteva svätej omše, alebo navšteva do prírody. Hej? Väčšinou dnes máme rituály v obchodných centrách. Hej? Takže to je taká jedna vec a druhá vec je také, že ja, keď som robil s deťmi s poruchami správania a s rodinami, tak často nedostávame takú spätnú väzbu pozitívnu. Mm-hmm. Hej? Že ja som sa často pýtal, alebo pýtam sa, keď robím skupinovú formu s ľuďmi aj v sociálno-právnej ochrane, SPVčka sa pýtam, že kedy ste boli naposledy pochválení? Alebo kedy ste vy niekoho pochovali, lebo tam vzniká taká tá hodnota človeka, hodnota vnímania sama seba. Že si taká, sám váži seba. Sám seba. A to je také to, že strácame také to bezpečie. Hej? A aj pre tých mladých ľudí dnes neviem, nemajú také úplne bezpečie. Je to také veľmi pre mladých ľudí je to také, že núda. Aj, že nudia sa taká aj neistá spoločnosť, ale aj núdaň. Nedostávajú dostatočné podnety na to, aby si to vedeli pozitívne užiť, prehodnotiť tie procesy, hodnot, postojov, ale aj morálky, lebo často my dospelí veľa moralizujeme, ale v skutočnosti otázka, či tak aj v skutočnosti žijeme. A potom, keď tí mladí ľudia to vnímajú, že my im tu kážeme a tak nežijeme, tak aj v tom často dochádza takým tým stretom mladej generácie a rodičov a starých rodičov. Takže tie konflikty nastávajú. A teraz si predstavte, že sme boli v tej pandémii uzavretí a teraz tie hodnoty sme sa tam... A tie, to bolo veľmi, muselo to byť veľmi náročné pre celé tie generácie. Čo sa týka tých poradní, vrátim sa k tomu presne teda oblúkom. A ak sa teda rozhodnú aj takíto mladí ľudia bez rodičov, nebýva problém potom, že tí rodičia možno nejak sa zdráhajú, alebo väčšinou zatiaľ sa preukázalo, že tá spolupráca potom sa celkom dá, alebo boli prípady, kde aj možno sám človek prišiel, neplnoletý ešte, chcel niečo riešiť, len bol tam problém naozaj možno tú rodinu do toho zapojiť? Či naozaj väčšinou sa to nejak podarí? Keď príde mladý človek do poradne, aby sme prepojili potom s tou rodinou, je to nastavenie dôvery. To je dlhodobejší proces. To znamená, že od toho je tam ten človek a ten psychológ a celý ten tím. A myslím si, že oni prechádzajú aj školeniami, ako komunikovať, ako osloviť toho mladého človeka a nastavenie si také tej dôvery. A to nie je len hneď o tom prvom stretnutí. To je pravidelné stretnutia. On môže prísť aj sám a nastavovať potom, že môžeme teraz už zavolať tých rodičov, môžeme začať komunikovať, že, lebo ak toto nezačneme riešiť, tak sa nám to nepodarí. Nemá to ten efekt potom vlastne, ak tam nenastane nejaký problém. Ale ak má iný on problém, že má svoj osobnostný, vnútorný, často to môže byť vnímanie identity, he, lebo mladý človek v tomto období sa to tak jednoduché, poviem, hľadá, osamostatňuje, odchádza ako keby od tých rodičov, hľadá si svoju skupinu ľudí a identita je o tom, že často si v tom období kladie, že kto som, komu patrím, budem ja dobrý človek,
Hej, že zvládnem túto situáciu, hej? A, alebo potom ako hľadajú, že ten dospelý mi, alebo ten rodič mi toto povedal, to je OK, hej? Že v tom to obdobie je veľmi citlivé a niekedy je to veľmi zraňujúce, ovplyvňuje to potom celý ten vzťah a sobe, aj to seba vnímanie do budúcnosti, hej? Že sú to veci, ktoré tí ľudia, tí psychológovia potom vedia usmerniť, hej? Tak, viete, každý deň sme v nejakej identite, raz som proste v identite zamestnanca, potom rodiča, dcery a tak žiaka, spolužiak a tak ďalej. A to musím vedieť zvládať. A keď to nie, to je taký ten každodenný stres. Mm-hmm. A to musím vedieť zvládať. Čo sa týka tej návštevy, tam asi je dôležité, aby sa aj ľudia uvedomili, že naozaj to nie je, že prídem raz do rodinnej poradne a odídem so zázračným receptom, že naozaj to je ten dlhodobý proces. Hej. Ono, v tom procese je dôležité, že ten klient to chce. Že chcem pracovať na sebe, chcem, aby mi niekto pomohol, chcem, aby sme si vzájomne pomohli. Viete, ak úspešná prevencia je v tom, že ja chcem niečo zmeniť na sebe, chcem. Ak nechcem, tak môžeme čokoľvek robiť intervencie, čokoľvek robiť motivácie, ako ten človek, ktorý s tým ako ten psychológ, sociálny pracovník, tak ak ten druhý to nevie prijať, alebo nechce prijať, alebo nechce na sebe pracovať, tak to nemá zmysel. Poradne v tomto je to, že teda ten človek, ktorý príde, tak to chce. Mm-hmm. Že nie je tam donútený, nie je tam, že musí tam prísť nejakou tretiou osobou, ktorú vôbec nevníma ako dôveryhodnú. O to je to dôležitejšie, že ten, ktorý tam príde, už ide s tým konkrétnym problémom a hľada pomoc. A to je dôležité v tejto. A to nemáme takéto. Máme, ale toto je takéto väčšie plus pre tú rodinnú poradňu. Čo sa týka tých miest, mňa ešte pri tom zaujalo, podľa čoho sme vyberali tie pilotné, mali ste nejaké špeciálne kritériá, podľa čoho sme išli do tých konkrétnych miest? Viete čo, tak takým ukazovateľom bolo rizikovosť. Uh-huh. Aj, že rizikovosť v tom, že keď sme robili na východe v Humenom, môže to byť, že rodiny sú ohrozené, že jeden členov rodiny migruje za prácou mimo. Buď ide do veľkého mesta, alebo ide robiť opatrovateľku najčastejšie, že tam vnímame. Alebo tam sú nejaké také tie sociálno-patologické javy, ako je zvýšený alkoholizmus v tomto regióne a tak ďalej. Alebo rodiny sa presťahovajú do väčších miest, ako je Trnava za prácou a zase tam vzniká nové prostredie. Môže tam byť iný vplyv, ale je tam aj rozvodovosť, hej? Čiže to sú veci, ktoré ste vyslovne sledovali. Áno, aj štatistikách, ale aj v tom, že ako sme my vnímali v rámci sociálno-právnej ochrany, čo najčastejšie riešime, aké vypuklé problémy. A v tomto ja vnímam, že práve tieto rizikovosti, že presťahoval som sa za prácou, mladý človek vchádza do nového prostredia, celá rodina, môže tam vzniknúť nejaké také tie rizikové faktory. Takže aj ten dopad rozvodovosti, že máme že okolo 41%, je to celoslovenský priemer, takže aj to je taký ten vplyv, že nás ovplyvňovalo to, že budeme musieť možno pôjdeme aj cestou, že tam, kde sú väčšie miesta, budú možno aj dve. Čiže je aj takáto ambícia, môže že aby byť, sa ukázalo, že tam áno, je tá potreba nevyhnutná vyššia. Ako, že viem si to predstaviť, len musíme si to. Tie pilotné sú na to, aby sme si to vyhodnotili, že aké najčastejšie intervencie sme, na aké zameranie tých intervencií sme mali, aby sme si toto vedeli nastaviť. Čiže tí zamestnanci v podstate budú možno monitorovať aj to, že či mali ľudí primárne napríklad v Trnave, z Trnavy, alebo z akého širokého áno, okolia, že aj tam vám možno podľa toho vystane potreba tých kľudne, ďalších priorít. Kľudne aj to sa môže ukázať. Dôležité aj na to, že ako nastavíme aj tie štandardy tých výkonov a štandardy
rámci tých odborných činností, a aby to bolo také ako efektívnejšie. A nie ani efektívnejšie, ale aby to bolo pre prospech tých rodín a tých detí a vlastne aj tých, toho odborného tímu. Máme tam veľmi dobrý tím práve tých garantov, ktorí nastavujú špecialistov na to, aby nastavili dobre tie štandardy, aby sa a následne na to sa to bude overovať, či to bolo úspešné a čo by sme možno v budúcnosti mohli zmeniť, lebo na to je, aby sme to prehodnocovali. Tie projekty sú aj na to. Budeme sami zvedaví asi, že ako to bude vyzerať, čo sa týka tej využitosti, lebo to bude asi to hlavné kritérium. Funguje už tá stránka rodinné poradne SK, keď sa ešte vrátim k tomu, aby sme zvýšili tú dostupnosť pre ľudí, čiže aj tam ako úplne na jednoduchej adrese si ľudia nájdú. A tam si nájdú aj komplet miesta, aj kontakty. Aj na tie pobočky si nájdú kontakty, aj mailové adresy, takže nie je problém, aby tí ľudia nenašli ten kontakt a prišli k nám. A našli, aby sme im vedeli pomôcť. Viete si do budúcna predstaviť v rámci elektronizácie, to mi len teraz tak napadlo, že samozrejme starší ľudia preferujú ten telefonický kontakt, keď už sa chcem objednať, ale možno ak by to boli naozaj títo mladší ľudia, že dostupní budete aj na sociálnych sieťach, aby vedeli si nájsť stránku a prípadne, neviem, či to je úplne jednoduché, taký nejaký online systém, že sa vám prihlásia, že keď máte vtedy voľné, prišiel by som vtedy. My máme aj online linku na ústredí práce, tiež máme projekt teraz. Neviem vám presne povedať. Ten presný názov. Presný názov, ale máme aj linku pre mladých četovú, dištančnú, kde máme aj psychologov, aj sociálnych pracovníkov a robia aj poradenstvo pre mladých ľudí. Čiže ide to aj do týchto sfér, naozaj, aby sme sa virtuálne približili tej mladšej generácii. Áno. Ale vieme si, možno to je, tak ste to spravili takú novú výzvu, že možno sa môžeme zamerať aj v tejto poradni, že by sme mali takého človeka, ktorý by aj možno v tejto poradni takto mohol fungovať, lebo dnes aj takto fungujú poradne na sociálnych sieťach. Ako to je výzva. Asi ten fyzický kontakt je najlepší, ale možno na taký prvý kontakt, že tak som sa zamyslel, možno by som potreboval poradiť, lebo tí mladí ľudia často tak impulzívne mi príde, že konajú, že im v tom momente napadne a potom keď si ale to nie je tam už také úplne takéto, lebo my potrebujeme, ako ja, keď vnímam, že ak, tak musíme pomôcť celej rodine, ale máme aj službu pre mladých. Hej. Tá poradňa by mohla fungovať na niektoré iné smerovanie, možno vzťahy v tej rodine a ako by sme im vedeli pomôcť, ako komunikovať s rodičmi. Toto ešte by som si vedel, ale to už je nechám na väčších odborníkov, ktorí sa tomu venujú v poradni a psychologov, ktorí tieto procesy lepšie ovládajú. Určite ako si to viem predstaviť. Ako ja by som si to vedel predstaviť. Veď uvidíte, ako sa vám osvedčia tie piloty samozrejme a tam to bude veľa závisieť aj podľa toho nápadu vecí. Tam asi naozaj dá sa povedať, že veľké percento aj pri tej vysokej rozvodovosti sú práve takéto tie vzťahové veci. Budeme mať nového komisára, teda už ho máme, čiže tam naozaj by bolo zaujímavé, akým spôsobom dokážete vlastne v rámci tých poradní prepájať, čo je aj ambícia presne s tými inštitúciami, ktoré vlastne tam je. Čiže zatiaľ máte pocit, že by to mohlo fungovať dobre týmto smerom všetkým. Ja sa tomu nádejam a držím celé projektu palce a sme tu od toho, aby sme to naplnili. Či ústredie práce, či inštitút alebo ministerstvo práce. Takže je tam dobrý tím, tak ja tomu verím. Ja verím, že tí ľudia si nájdu cesty, pretože naozaj často niekedy stačí málo, aby sa tej rodine ľahšie žilo, aby sa tie vzťahy napravili. Máme teraz aktuálne teda Trnavu, Nové Zámky, Žilinu, Košice a už aj Humenné. Necháme sa prekvapiť, čo bude ďalšie. Pán Vrinzák, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas na nás, v našom podcaste. Verím, že sa stretneme o nejaký čas opäť, aby sme dokázali reálne vyhodnotiť práve to, v čom viete možno aj vy pridať, ubrať, kde treba posilniť a či naozaj v niektorých mestách nevzniknú nové. Zopakujeme teda, že si to bezplatné, nič nemusia ľudia platiť, akurát ak cestujú zďaleka, zaplatia si cestovné. Áno. Toto zatiaľ neprepláca. Zatiaľ nie, ale ja chcem vyzvať, aby sa rodiny, mladí ľudia nebali ísť do toho procesu. Sme tu pre nich otvorení a verím, že si nájdeme spoločnú cestu k riešeniu problémov. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem, že ste prišli. Vám ďakujem, že ste si nás vypočuli alebo aj pozreli. Mojím hostom bol Pavel Brinzák, z ústredia práce. Počúvali ste 24 podcast. Ja som Lucia Stráňová. Všetkým vám ďakujem za pozornosť a prajem pekný a príjemný deň. Dovidenia. Dovidenia.